Takže čaute ľudia, moje meno je Tom a vítam vás u svojho druhého videa. Tak, v ponoci máme urobenú pírku. Trošku stiší zvuky, ospravedlňujem sa za to, že to robím. Ale dosť to učím. Dobre. Tak, pozriem sa do pevnosti. Tu mám to strašne veľa urobeného. Opäť to bude možno trošku pomalšie na začiatku. Musí sa to rozbehnúť. Pokiaľ ste videli minulý diel, tak hovoríte, viete o čom hovorím? Dobre, vylepšiť. Dobre, toto sa postaví. Dám robiť hospodku. A potom pôjdeme k tomu, jak sa to volá, k mazličkom. 86 000, 11 000. Ešte takto na začiatok videa poviem, že o čom tento diel bude. Že bude to vlastne také, že toho vám prestrihám tie, jak sa budú robiť hospody. A medzi tým, keď sa už budem môcť bez hubičiek do podzemí a tak, do mazličkov, tak to vám ukážem súboje. A tak, takže o tomto bude ten diel. Bude opäť taký nabitý, no. Ale už to tak nebudem nazývať, že nabitý diel. Nazvem to, že hospúdka a podzemia. A tak. Dobre, tak dám robiť. Teda nedám robiť, už sa robí. Idem do to arény. Ko skúsim. 1 020 000. Ježišmaria. Tohto. To by teoreticky sa dalo. Na jednu ranu, jak nič. Na pána. Dobre, idem ku mazlíčkom. Tam som už dlhší čas nebol. Už od včera večera. Tak idem s týmto. Voda habitat. A skúsime zlatíka. Nejaké ovoci za ňu dostanem? No, slivku. Slivka, čo? Tá vodní švestka. Dobre. Nakrmím. Páči sa. Teraz si niečo počkám a potom ďalej pôjdeme sem do... Čo to je? Do svietla habitat. Za hodinku. Dobre, do podzemka. Už nemôžem ísť, ale do demonického portálu idem. To teda dopadne. Keď sa mu každý deň obnovuje 10% zdravia, tak to ako... To je úžasné, vám poviem, no. Nevadí. Za blákých 5 rokov ho možno aj dáme. A ne. Dobre, takže ešte k doktorovi Abavu. Že vy vidíte aspoň, ako to funguje. Zázrak, dneska to ani neseká. Tak to som rád. To som hodne rád. No čo to bude? Hubičky? Nie. Chcel som hubičky. 3 kamene, no. To je úžasné. Dobre. Pozriem sa ešte do čaráku. Či je tam niečo dobré? Čo by sa dalo kúpiť? A skúsim vám na tomto videu potom robiť aj takú anketu. A tam mi napíšete, či sa vám video páčilo. Bo ja vám tam veľkú šancu, že do komentu napíšete, tak možno aspoň do tej ankety, keď vám to tam vyskočí, by ste mohli. Dúfam. No, kúpim si jelík. Tak, to je nič. Aj, toto je nič, ale skúsim to preklikať. Či pod tým niečo nebude. Nič. Ešte pozriem, to je shit. Shit. Tež nič, nič, nič. Toto má normálne otr lepšie, ešte to má aj na drahokam. Už to rozhodne berem. Tak, čo bolo na miesto tohto, nič. Do zbrojky pozriem, potom to dám do záchoda. Nič, nič. Aha, to je celkom pohode predmet. To berem.
Zbraň aj na zle veci, takže to nič. No. Som to nenasadil, čo? Tak, dobre. Tak aj idem to spláchnuť do záchoda. Čakaj, tak to musím ísť. Jak sa to robí? Takto. Sem. Nie. Už som to dlho nehral, takže už si to moc nepamätám, lebo je to komplet iné. Bola úplne malička tá dedinka, teraz je aká veľká. Jo. Veľa nových vecí, ozaj veľa. Takže WC. Skúsim tam spláchnuť toto. Tak. Na 9%. Pfu. Dve veci som tam dal, tak to bude asi dosť na dlho, no? Na dobrý mesiac. No, toto je... Pozriem sa, že či nebude niečo z toho dobre do veže. Myslím si, že mohlo by byť dobre do veže, no? Mohlo. Na nič, to je na výdrž. Ne? To je na inteligenciu, takže to rozhodne pôjde tuto magickému Markovi. On má síce epic. Ale na iné veci. Ktoré to pôjde na inteligenciu. Toto. Takže inteligencia. To je stopánky. Ale toto má zase... A nie, nechám. Aj dám, to nebudem mu dávať. Má lepšie veci. Ten je mi divné, že nemá žiadny epic. Ten je mi ozaj hodne divné, že ja som mal epiky. A kam to hač? Ale ja som mal podľa mňa epiky na postave. Neviem, asi sa vládne vyparili. Museli sa niekam vypariť, no. Záhadne. Nevadí, neriešim. Tuto u čarodenice. Si kúpim tieto dve očarovania. Kým ešte mám peniaze na to. Tak. Dobre, je to očarované. Dobre. Tak, vidíme sa, keď bude končiť hospoda a tak to bude počas celého videa. Medzi tým sa budú robiť podzemia, aby ste boli v obraze, o čom bude tento diel. No, quest sa nám skončil. Ja som si pripravil medzičasom kakao. Dobre. O, švestku. Super. Dám ďalšiu úlohu. Potom pôjdem do arény a opäť sa uvidíme až neskôr. 15 000, 16 000 a 25 000. Toto. Arénu spravíme. Trúfne si na tohto. Vstúpiť. OK. Bolo dosť tesné. Ale dali sme. Super. Domákal som aj toto, že keď budem dávať pauzu, tak nebudete to mať tuto na ploche, nebudete to vidieť. Dobre. Hospodu dám, nech sa robí a uvidíme sa opäť po queste. OK, dostal som malinu. Nie, ostružinu. Takže opäť nakrmím mazlička. Vy ste to nevedeli, ale medzi tým som nakrmil tohto, takže už je to trojka. Ostružina to je pre koho? Pre tohto týka. Dobre. Dám si robiť ďalšiu hospodu. 13 tisíc, 4 tisíc. 3000, takže rozhodne toto sa vyplatí. Je to iba na 5 minút. A ešte dám arénu. Ako by som si trúfal na tohto asi nie, no? Ten má trošku viac životov. Sypa na ten je inak vylepšený. Asi tohto by som skúsil zdolať. Ten vyzerá byť hodne slabý. Aby to nedopadlo tak, ako včera. Kto vedel minulý diel? Nevadí. No, pohľa. Jak nič. To úplne v tomto magickom rýchle útoky oproti tomu lukostrelcovi.
No nič. Opäť stopnem nahrávanie a vidíme sa za 3,5 minútky. No, čo som vyhral? Klobúčik. Tak dnes nechám na zajtrajšie splachnutie. Tá robí ďalší quest a chcem vám ešte ukázať, že ako som pokročil na pevnosti. Takže toto je za 32, 5000, 30, takže rozhodne toto. Takže pevnosť, odčera som už dosť pokročil, toto mám odčera vylepšené na dvojke. Toto nebolo tuším vo videu. Hej, toto nebolo, iba tieto dve veci. Takže tak. A teraz som dostal toto, takže dosť, ozaj dosť som pokročil. No, na Rajnu si ešte počkám. V podstate nemám čo robiť. No. Takže potom po ďalšej hospode vám neukážem nič. Lebo už nemám čo. A potom zase po ďalšej hospode už za 20 minút. Pre mňa uvidíte podzemie. Ale to má zličkovské. Lebo tomto normálnom proti tomuto úplne bez šance, ale úplne. Vo veži som takisto bez šance. Proti tomuto perničkovi, no. Takže tak. Môžem vám ešte teraz ukázať, ako vyzerá magický Marek. Mám na jeho takéto komponenty. Toto dokonca je epické. Aha. Fúha. To ako ozaj na silu. Prečo nie? Na všetko. Na všetko. Z toho nadprirodzených schopností. Na silu. To by chcelo trošku obmeniť. No dobré, mením názor, že vám nič neukážem po ďalšej hospode. Po ďalšej hospode vám ukážem tuto, Ferka, Berta. A potom zase po ďalšej bude tuto, podzemie. Po ďalšej duvtipná Kunikunda. A potom už to vyzerá na koniec videa, takže tak. Ja sa ozvem zase o 12 minút aj 15 sekúnd. No, vrátil som sa z výpravy. Čo ste bu? Sakra. Vypadlo mi to, ospravedlňujem sa. Za menší výpadok. Čo sa deje? Čo sa deje? Moment, ja vám to stopnem a uvidíme sa, keď sa to... No, bol to trošku taký väčší zásek. Ale nevadí, ani hospodu som nevidel, jak to išlo. Ale to je pohode. Tuto dám ešte nejaký ten quest robiť. Nech sú peniažky. 15 tisíc, 30 tisíc, 28, takže rozhodne toto. No. Teraz som vám chcel ukázať. Čo som vám chcel ukázať? Ja už viem, čo sa zmenilo všetko počas tej úlohy. Takže zmenilo sa to, že jeden cech mi poslal pozvánku. Takže už som tuto v cechu. Ako dosť hodne, dosť aktívny. 14 dní, 7 dní, ale zatiaľ napísal som aj s lepším. Takže uvidíme. Potom sa ešte zmenilo to, že tuto som nakrmil tohto žraloka. Ja som dostal z questu jahodu, dobre. Potom nakrmil som ešte to zo stínu a to je všetko. Teraz nakrmím tohto ohnivou jahodou. Čo je toto? Sop zelený blablabla. Nechápem. Skúsim. Aha, jasné. Aha. Tak to idem. To je mega. To som si ja nešmol. Dobre, toto by sme mali. Pokračujeme po hospode s týmto. A ešte som vám chcel ukázať z tej beže, že ak som na tom, no, hej.
Tohto som vám ukazoval Bertíka. Čertíka Bertíka. Nie, áno. Nie, ja som vám ukazoval tohto Mareka. Takže teraz vám ukážem Barbara Berta. Takže toto je takto. Na inteligenciu, úplne na druhé, inteligencia. To radšej ani nekomentujem. Všetko na inteligenciu, no. Úžasné, že? Na tých mám na silu a tu mám inteligenciu. Nevadí. Už takto vyzerá toto. Som dostal slivku, už asi nebudem moc nakrmiť. A, to už som dneska krmil. A ide. Aha. Tak to ešte môžem stále krmiť asi. OK, tak to je dobré. No jo. Tak, počkáme si na misiu. Ináč pekné obrázky sú tu také zaujímavé. Dúfam, že mi to potom nesekne. A tak, takže... Teraz by som tam skúsil dať anketu, takže nezabudnite odpovedať. Takže otázka, že ktoré video sa ti páčilo viac? Či toto, alebo to predošlý diel, pokiaľ som videl. Takže môžete dať do ankety. Pokiaľ ste predošle nevideli, tak určite si pozrite, tiež celkom nabité, bude trošku kratšie ako toto, pravdepodobne. Ale určite za to stojí. No zázrak, teraz budeme si... Huha, na jednu ranu. Prečo nie, môže byť. No, dám ďalšiu robiť. Toto je... Na... Obrátnosť, tak to je nič. Aha, peniaze som ukoval 30 tisíc. 50... Oh, 53 tisíc, čo ti dá, to je hodne dobré. Dobre, a môže sa ísť na podzemie, ale ešte predtým vám dám ďalšiu anketovú otázku, že chceli by ste najskôr video z hry Tube Tycoon alebo z Farming Simulator 15. Takáto je ďalšia otázka anketová. A teraz sa môžeme vrhnúť na mazličkov. Tuto ešte nemôžem, za 5 minút. A išiel by som teraz do s touto Vílou Amalkou. Toto je Sagil? Sagil. Tak idem bojovať proti Sagilovi so Zvonilom. Sehem. Zvonil a Sagil. O, to bolo hodne tesné. Dva životy, čo ti dám. No tak ja ho teda nakrmím. Tak. A čo teraz? Ešte vám ukážem, aké mám to na očarovania. Takže na všetkom to mám očarované, kto chce si pozrieť, tak si pauznite. Tak. A ešte také oživenie, teraz som pozeral Sieni Slávy, že je na prvom mieste. Aj vám ho ukážem. Kto ho nevidel, tak to hore hrám na Českom svete 13. No. A toto je prvý. Dal som si, že porovnať. A pozrite, okoľko som od neho lepší. 581, 4238, 579, 26 000. Ale inteligenciu mám lepšiu. Ale bude to asi tým, že ja mám mága a lukostrelca, no? Bude to asi tým. Tak kto chce porovnať si, tak opäť si pauznite. A uvidíme sa asi znova po queste, lebo už je toto videjko dosť dlhé. Nech vám poviem, koľko má. Už má 19 minút. Takže už budeme musieť pomaly aj končiť. Takže tak. Potom po ďalšom vám ukážem tú Kunigundu. A bude ďalšia anketová otázka. No. Úloha nám skončila, krutárna. Toto je tá blbosť, to môžem rovno predať. A chcel by som vám dať ďalšiu anketovú otázku. Ja viem, že ich bude dosť. Toto je tretia, ešte bude na konci videa jedna. A to bude taká otázka, že aká dĺžka videa ti vyhovuje? Podľa týchto anket sa budem riadiť, aby si videa boli čo najlepšie, lebo nemyslím si do komentárov moc budete písať. Takže chcem to zistiť takto.
tam robiť hospodku ďalšiu. A teraz to bude hodne nabité po tejto úložke. Takže ako prvú si ukážeme pevnosť, čo mi to vylepšila, čo som toto. Dielnická oblikace, to zoberiem, ťažené veci. Tak, a už je hotová. A teraz by som chcel vylepšiť, pevnosť nemôžem, ale asi by som vylepšil toto. To vylepším, áno. A ešte ideme k našim zlatým mazličkom bojovať najskôr, ale iba takto. Lebo inak nemôžem. No tak toto nedám ani keby chcem. Na slivu som dostal. To je prekoho slivka. Tuto pre týchto. Mezíž nakromené. Každý z nich môže... Aha, jasné. Aha. Dobre. To si nechám na zajtra. A ešte taká vec k tomuto... k pevnosti. Už som sa v tom zorientoval, už to poznám. Takže tuto, keď si vylepším pokladnicu, tak vlastne tuto budem mať viacej slotov. Ja už som ju raz vylepšil, takže to mám nový slot a predpokladám, že dokopy môže byť 20. Si tak myslím. No ja. Že... Už budeme dokončovať dokonca tú hospodu. Pretože už má to video 21 minút, takže vlastne už to bude na toto videjko všetko, už posledná anketa v tomto videu. Dúfam, že zahlasujete o každej, že či by ste chceli, aby som hral aj na druhej postave, čo je Hokerir Zemelin, čo mi hra vygenerovala. Ukážem vám ten účet, jak vyzerá. A vám keď si zahlasujete, že či by ste chceli, aby som na ňom hral. Že načíta sa mi to. Takže táto postava vyzerá asi takto. Je dosť nízkom leveli, no, lebo hrám ju necelý týždeň. 17. level som vlastne. Vylepším si túto kritiky. Ukážem vám, že ako to vyzerá po zemkách a tak. Pôjdem do arény. Bolo by to také nudnejšie určite, ale... Mohli by ste zaspomínať na staršie časy, keď ste hrávali Shakea, no. Takže arenu. No, tohto skúsim. Mága. Jak nič, pokiaľ nedá kritikál. Oh, tak to bolo teda hodne tesné, to treba uznať. Ukážem vám túto podzemie, som 6. Myslím, že celkom dobre na 17. level. Tak to asi moc nemá cenu. No dobre. No ja si tu dám robiť hlídku. A nezabudnite zahlasovať každej ankete, aby som sa mal podľa to riadiť a aby boli tie videá čím ďalej tým lepšie. Takže lúčim sa s vami a čau.